Dobrý deň, vitajte pri ďalšej epizóde Justičnej tribúny. Dnes stojíme na prahu zásadných zmien v civilnom práve a takouto zásadnou zmenou nepochybne je dlho očakávaná, pripravovaná rekodifikácia občianskeho zákonníka. Ide o nie len legislatívnu zodpovednosť zákonodarcu, ale určite aj na odpoveď na riešenie otázok modernej dynamickej rodiny, ochrany vlastníctva, autonómie, vôle človeka a právnych vzťahov ako takých, ktoré by mali zodpovedať moderným právnym inštitútom západnej Európy a 21. storočia. Kto iný by nás mal previesť pripravovanou problematikou, ak nie odborníčka na civilné právo, ktorá právu nie len rozumie, ale ho aj formuje, pani profesorka Alexandra Lévy z Právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, katedry občianskeho práva, ktorá je zároveň členkou rekodifikačnej komisie. A pani profesorka, keď by ste nám niečo mohli povedať bližšie, najmä k aspektom týkajúcich sa spôsobilosti na právne úkony. Ide o istotne tému riešenú aj v predchádzajúcom občianskom súdnom poriadku, zákone 99/63 zbierky a parciálne riešenú aj v civilnom mimosporovom poriadku. Áno, ďakujem veľmi pekne. Pochopiteľne téma, ktorá sa týka spôsobilosti a zásahov do spôsobilosti na právne úkony je mimoriadne aktuálna a naozaj, ak by sme chceli skúmať jednotlivé oblasti, ktoré v rámci rekodifikácie prejdú takými najzásadnejšími zmenami, tak práve téma zásahov do spôsobilosti na právne úkony je asi tá najzásadnejšia. Rekodifikačná komisia stála totiž pred veľkou výzvou, a to popasovať sa, povedala by som, s reliktami z minulosti, ktoré teda priniesol ešte, alebo ktoré sme mali a ešte stále máme v platnom občianskom zákonníku 40 z roku 1964, ktorý naďalej vlastne počíta s možnosťou úplného pozbavenia spôsobilosti na právne úkony. My si to niekedy tak obrazne spájame s tým, že tento nástroj sa používal aj vo vzťahu k politicky nespôsobilým osobám, čo už predpokladáme, že v dnešnej demokratickej spoločnosti nemá žiadne miesto. Určitý taký medzikrok, ako odstrániť tieto nedostatky a problémy, ktoré rezonujú aj z pohľadu, povedala by som, medzinárodných prvkov, pretože sú tu práve tlaky na to, aby sa naša právna úprava prispôsobila aj tomu medzinárodnému štandardu, sa pokúsilo preklenúť aj v rámci rekodifikácie procesných predpisov, kedy civilný mimosporový poriadok umožňuje len vlastne v procese rozhodnúť o obmedzení spôsobilosti na právne úkony. Rekodifikačná komisia však vnímala, že toto rozhodne nie je správne riešenie, pretože procesná úprava nám nemôže vlastne budovať základ pre hmotnoprávnu úpravu a tak ako som naznačila, tá výzva naozaj bola na mieste. Samozrejme, bolo by veľmi také jednoduché to vnímať len z pozície, že sme sa snažili odstrániť možnosť pozbavovania spôsobilosti na právne úkony. Tá samotná filozofia stala niekde úplne inde a to vytvoriť vlastne taký konštrukt, kde by sa naďalej vnímala osoba, ktorej síce má byť zasiahnuté do spôsobilosti na právne úkony, stále ako legitímny subjekt. To znamená, že zásahy z hľadiska súdu do spôsobilosti na právne úkony majú byť naozaj až tým nástrojom ultima ratio. To znamená za predpokladu, ak neprichádza do úvahy žiadne iné, menej nejaké akože efektívne alebo menej alebo teda nejaké iné riešenie, ktoré je menej invazívne, ak by sme to teda mohli takýmto spôsobom pomenovať. Ak by som to možno mala nejakým spôsobom zhutniť,
tak tie inštitúty samozrejme sú nové, aj terminologicky. Nechcem zasa hovoriť o tom, že sme vymysleli niečo nové, pretože z hľadiska tej právnej úpravy tá európska kultúra je stále veľmi blízko a máme sa čím inšpirovať. A jeden nemenovaný kolega raz povedal, že to sú všetko také právne transplantáty, ale zase prečo na druhej strane, pokiaľ sú efektívne, tak ich nejakým spôsobom nevyužiť a hlavne ja to vnímam v režime toho občianskeho zákonníka, ak majú prinášať prospech pre ľudí, lebo ten občiansky zákonník je naozaj tým nástrojom, s ktorým sa občania stretávajú vlastne na každodennej báze. Ja by som to možno rozdelila do takých dvoch kategórií, ktoré sme sa snažili pokryť. Prvá tá kategória vlastne zakotvuje akýsi inštitút prevencie. To znamená, že umožňuje, a je to naozaj teraz veľmi často, to duševné zdravie sa veľa skloňuje. A by som si dovolila povedať, že možno naši ľudia už sú takí prestárli, a aj tie rôzne choroby sú, nevieme, kedy nás postihnú, môže to byť naozaj zo dňa na deň. Čiže sme sa vlastne hľadali, sme inštitút, ktorý by pomohol ako keby preventívne do budúcna vyriešiť bežným ľuďom situácie, ak sa ocitnú v okolnostiach, že nebudú môcť robiť právne úkony, respektíve najmä ich rozumová vôľová vyspelosť nebude taká, že by bola, povedali by sme, že clear, to znamená, že vznikli by pochybnosti o tom, či už naozaj boli alebo neboli spôsobili na právne úkony. Umožňujeme občanom, aby prostredníctvom osobitej formy urobili u notára tzv. Predbežné prehlásenie, ktorým môžu vlastne usporiadať svoje záležitosti pro futuro. To znamená, že pokiaľ naozaj vznikne situácia, že príde k obmedzeniu spôsobilosti na právne úkony, tak dajú vlastne noty opatrovníkovi, akým spôsobom má byť nakladané s ich majetkom, akým spôsobom si predstavujú tú dispozíciu. Napríklad to môže byť otázka predaja nejakého bytu, ak sa ocitnú v situácii, že ich bude potrebné umiestniť do nejakého zariadenia, ale aj možnosť výberu osoby, ktorá by mala byť opatrovníkom, čo vnímame ako veľmi dôležitý prvok. Lebo najmä takto vieme, že väčšinou je majetok, ktorý vyvoláva nejaký svár. Takže tam ten problém môže vlastne nastávať z pozície konfliktu viacerých osob, ktoré by mali mať záujem byť opatrovníkmi, pričom nie je možné jednoznačne ustaliť, kto je tou najvhodnejšou osobou. Zároveň to vnímame aj z pozície tej, že nie dneska samozrejme automaticky tým opatrovníkom je manžel a podobne, ale máme situácie, kedy majú ľudia blízku osobu, ale nie sú v manželstve, čiže je to nejaký partner, kde by zase mohli vzniknúť pochybnosti o tom, či nie je z hľadiska okruhu blízkych osôb, rodinných príslušníkov, nejaká bližšia osoba, ktorá by bola vhodná byť tým opatrovníkom. Čiže toto vnímame ako veľmi pozitívny inštitút. Inšpirovali sme sa v Českej republike, kde sa to teší relatívne vysokej obľúbe. Čo by som možno ešte samozrejme podotkla len okrajovo, samozrejme mohli by vzniknúť pochybnosti o zneužívaní tohto inštitútu. Tu sme sa snažili vyriešiť aj túto otázku tak, že pokiaľ by začalo konanie obmedzenie spôsobilosti na právne úkony, tak samozrejme môže byť otázka aj preskúmania toho prehlásenia a podobne. Čiže sú tam aj tie nejaké zákonné limity a zároveň, keďže to musí byť u notára, takže notár vlastne overuje spôsobilosť osoby minimálne z hľadiska overenia nejakého zdravotného stavu, ktorá takéto predbežné vyhlásenie robí. Ďalším veľmi dôležitým inštitútom, kedy sme vlastne komunikovali intenzívne najmä s pani ombudsmankou pre zdravotne postihnutých, hoci ako ani tento pojem nie je úplne správny, pretože ako aj medzinárodné dokumenty dnes nechcú, aby sme označovali osoby, že trpia napríklad že duševnou chorobou, hovoríme o nejakej duševnej poruche, pretože choroba nám automaticky implikuje niečo zlé, tak sme sa bavili o situáciách, kedy naozaj tu máme veľkú množinu osôb, ktoré nespĺňajú tie kritériá, aby boli obmedzené spôsobilosti na právne úkony, ale v bežnom živote
sú im vlastne dávané prekážky, ktoré nevedia prekonať iným spôsobom, ako za pomoci osoby, ktorá im robí, povedali by sme, asistenta. Kým sú to deti, nie je to v zásade problém, pretože tam máme zákonného zástupcu, ale ako náhle už sa napríklad sú to detičky, ktoré majú Downov syndrom, kde naozaj tá miera možno toho duševného intelektu nie je taká, ale zase nie je splnené ani kritérium obmedzenia spôsobilosti na právne úkony, tak oni vlastne potrebujú podporcu, to znamená osobu, ktorá im vlastne vysvetlí ten obsah, ktorá im napomôže pri realizácii tohto úkonu. Čiže sme zaviedli vlastne zmluvu o podporovanom rozhodovaní, kde na základe vlastnej úvahy si môže konkrétny subjekt zvoliť osobu podporcu. Predpokladá sa, že to bude osoba z okruhu blízkych osôb, aby sme vylúčili možnosť zneužitia nejakých právnických osôb, alebo že by si chcel niekto na tom vlastne začať robiť biznis. Takže sú to naozaj len z okruhu fyzických osôb, je to bezodplatne. Sú to naozaj situácie, kedy napríklad hluchonemý potrebuje v banke osobu, ktorá bude vysvetľovať slepý, takisto. Hej? Čiže tá zmluva o podporovaní legitímne umožní subjektu, aby s ním vlastne komunikovali aj orgány štátnej moci, štátnej správy ako legitímny subjekt, ale z hľadiska zaväzovania sa naďalej vlastne tá fyzická osoba, ktorá nemá žiaden zásah do spôsobilosti na právne úkony, zaväzuje seba samého. To sme sa vlastne snažili nejakým spôsobom vyriešiť, lebo naozaj sa obvykle týchto prípadoch to riešilo generálne nejakým obmedzením spôsobilosti na právne úkony. Čiže toto sú také, povedala by som, založené inštitúty na autonómii vôle. Druhá rovina veci sú potom vlastne, je nejaká ingerencia súdu. Áno, to už sú tie invazívnejšie opatrenia, ktoré vlastne môžeme ako keby rozdeliť do takých dvoch častí. Prvá časť, a to je tá menej invazívna, je ustanovenie opatrovníka. Obrovským problémom, ktorý sme identifikovali, sú komatické osoby. Osoby, ktoré nie sú schopné komunikovať v dôsledku rôznych chorôb, áno, ktoré sú naozaj fyzického charakteru, ale povedala by som, že u nich ale nie je absolútne žiaden dôvod ich obmedzovať spôsobilosti na právne úkony, pretože v prípade tých komatických osôb oni ani nie sú schopní robiť žiadne právne úkony, keďže sa nachádzajú v stave bdelej komy. A druhá vec, pokiaľ ide o osobu, ktorá je len paralizovaná, áno, tak ona jednoducho je spôsobila na právne úkony, len ich robiť nevie. Hej? To znamená, nevie prejavovať vôľu smerom navonok. Keďže sme nechceli hľadať nejaké, ja stále, už som to aj spomínala, občiansky zákonník je zákon pre ľudí a vlastne Slovensko nekončí v Bratislave, takže my musíme urobiť tie inštitúty čitateľne tak, aby bežný občan rozumel, čo sa ním vlastne myslí. A preto sme zvolili inštitút, ktorý je vlastne dlhodobo zaužívaný, a to je inštitút opatrovníka. To znamená, že súd môže ustanoviť opatrovníka za účelom zastupovania osoby, ktorá nie je schopná z dôvodu fyzického stavu alebo iného stavu robiť právne úkony. Hej? Čiže je to naozaj veľmi dôležitý krok, ktorý niektorí, povedala by som, sudcovia už v praxi využívali, najmä pri tých komatických osobách, ale niektorí nie a bohužiaľ sme sa stretávali so situáciami, kedy nám obmedzovali spôsobilosti na právne úkony subjekty, ktoré sa nachádzali v tej bdelej kome. Čiže fakticky vlastne neboli schopní robiť. To opatrovníctvo sme potom sa snažili nastaviť aj takým spôsobom, čo sa ukazovalo ako nedostatočné. Samozrejme tých prvkov je veľmi veľa, ale snažili sme sa ich podchytiť. To bolo sprísnenie kontrolnej činnosti opatrovníka. Áno, to znamená z hľadiska overovania a nakladania vlastne s majetkom, podávania správ, zodpovednosti opatrovníka. Čiže to boli také veci, ktoré nám vlastne vystávali ako veľmi významné, čo sa nám ako nepodarilo vyriešiť, ale to si myslím, že my nemôžeme pokryť všetky možné prípady a treba to priznať. To je absencia vlastne tej množiny opatrovníkov, hej, že
jednoducho, ak nie je dostatok subjektov z okruhu blízkych osôb alebo nejakých príbuzných, tak vždy bude musieť suplovať tú úlohu vlastne štát prostredníctvom na to poverených orgánov. No a posledná vlastne, a preto som išla týmito krokmi jeden za druhým v podstate, že tá posledná alternatíva naozaj ako ultima ratio je potom to obmedzenie spôsobilosti na právne úkony, čo sme ale sa snažili potvrdiť, a to je veľmi dôležité, a myslím, že sa tam už dostávame, že aj súdy to začínajú vnímať, že aj o osobe, ktorá má byť obmedzená spôsobilosti na právne úkony, hovoríme ako o subjekte toho konania, nie ako objekte. Typické príklady vzhliadnutie, áno, to znamená, že je potrebné vlastne vidieť toho, o kom sa vlastne koná. Aj keď ja viem, že sa to stretáva s veľkým odporom, aj s obavami sudcov, najmä za situácie, ak sme pri nejakých psychiatrických pacientoch a podobne. Ale tá interakcia je veľmi dôležitá, lebo ja tiež vnímam, že niekedy určiť rozsah toho obmedzenia môže byť veľmi zložité pre toho sudcu. A práve tá interakcia so samotnou osobou môže vlastne ako keby pomôcť k tomu, aké úkony je ešte schopná vlastne tá osoba robiť, pretože nemôže založiť svoje rozhodnutie len na znaleckom posudku. Áno, že znalec mi teraz niečo povedal, lebo to právne posúdenie je stále ako keby na tom samotnom sudcovi. Čo sme sa ale teda snažili zachovať a deklarovať, som tým chcela povedať, že aj napriek tomu, že tá osoba vlastne bude obmedzená spôsobilosti, tak stále má tú spôsobilosť v bežných veciach, čo sme deklarovali aj v samotnej právnej úprave, a to je veľmi dôležité. Čiže ona tie bežné záležitosti v rozsahu, v ktorom nie je obmedzená na spôsobilosti, bude môcť vlastne ďalej realizovať a ďalej vykonávať. Čiže to by som asi povedala, že to sú také najzásadnejšie vlastne zmeny, ktorými sme sa snažili ako keby priblížiť tú našu právnu úpravu tomu modernému, to znamená, čo máme aj v okolitých štátoch v rámci Európy, ale zároveň zachovať aj terminologicky niečo, čo nebude úplne nové a že teda bežný občan to nebude využívať, pretože to nerozumie vlastne, aký to má zmysel alebo účel, ako mu to môže pomôcť. Pani profesorka, na záver nášho stretnutia by som si dovolila ešte dve nejaké dodatočné otázky alebo prosby o ozrejmenie situácie. Zo zverejnených informácií z konca roka 2025 vyplývalo, že voči navrhovanému zneniu nového občianskeho zákonníka bolo vznesených vyše 4 000 pripomienok. Tak ak by som vás mohla poprosiť v tej prvej otázke o ozrejmenie, v akom štádiu legislatívneho konania sa nachádza občiansky zákonník. A druhá vec, ktorá bola tiež rovnako sa tešila veľkému mediálnemu záujmu, bolo to, ako dopadol právny stav ohľadom zákona o rodine a rodinného práva, či sa stane súčasťou tohto veľkého občianskeho zákonníka, ktorý by mal mať teda pravdepodobne, ak mám správne informácie, takmer 2000 paragrafov. Áno, tak pokiaľ ide o tú prvú otázku, tak treba povedať, že áno, ten proces vyhodnocovania pripomienok bol veľmi náročný, čo sa ale samozrejme predpokladá pri takomto veľkom kodexe. Takže celý proces pripomienok začal niekedy začiatkom septembra s tým, že naozaj ten užší kruh rekodifikačnej komisie sa takmer, povedala by som, na týždennej báze stretával s dotknutými subjektami a naozaj pripomienku po pripomienke sme sa snažili vyhodnocovať a naozaj mnohé z nich, by som povedala, boli aj opodstatnené, takže tie, ktoré boli vyhodnotené ako opodstatnené, boli potom zapracované do textu občianskeho zákonníka. A to štádium je vlastne teraz také, že teda po zapracovaní tých pripomienok očakávame, že začiatkom mesiaca máj by malo vlastne vstúpiť už do samotného schvaľovacieho procesu. To znamená, že text zákona by mal byť predložený do parlamentu
predpokladá sa, ak nevzniknú nejaké komplikácie, začiatkom mája. A potom už je to všetko v rukách poslancov, akým spôsobom sa popasujú s tým predloženým znením a čo vlastne z parlamentu vzíde. To už my veľmi nemôžeme ovplyvniť. No a pokiaľ ide o zákon o rodine, tak pôvodná verzia počítala so začlenením zákona o rodine do občianskeho zákonníka. Dokonca vlastne tá samostatná časť súvisela nielen vlastne s osobnými, ale aj s majetkovými právami. Čiže vlastne ten nový inštitút spoločného imania manželov bol začlenený práve do časti rodinného práva ako majetkové práva. Ale tak samozrejme vieme, že to sú témy, ktoré naozaj sú veľmi citlivé. Ja hovorím, že rodinné právo, jemu rozumie asi každý, aj neprávnik. Takže pod vplyvom vlastne mnohých faktorov a najmä preto, aby to samotný proces rekodifikácie nejakým spôsobom nebrzdilo a aby sme už naozaj aj od teda toho roku 90, kedy sa započali prvé práce, 1990 myslím, na novom občianskom zákonníku, aby sme ho už konečne mali, tak rekodifikačná komisia nakoniec ustúpila a bude teda platiť, že zostane pôvodný zákon o rodine, to znamená 36 roku 2005. Pani profesorka, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, za váš čas a na vás sa tešíme opäť na budúce. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.